Geekboy, čo tam píšu ľudia, ukáž. Na tvoj kanál som nedávno narazil, pár videí som už videl a vždy som si o tebe myslel, že budeš objektívny, ale ešte som sa pletol. Za vším týmto vidím nejakou tvojí potrebu zveličiť nedostatky a niečo s tým dokázať. Hodne veci tam chváliš, potom niekoľko veci vytkneš a ty to označíš odpadem? Vážne? Netvrď mi, že tohle označenie je objektívny názor. Znám niekoľko ľudí, co používajú tú klasnicu už niekoľko let, i kolegu youtuberu, nebo i lidi, co mají ty sluchátka delší dobu, verzi, co není nejako limitovaná a rozhodne sa nerozpadnou za pár měsíců, jak říkáš, že je moc pěkný, že si to myslíš, ale realita je jiná. Kamo, ale jakože to like a dislike ratio hovorí něco jiného. Ještě k té klasici, bohužel máš vádný kus, normálně se nevyklá. Potom tvoje srovnání s mechanikou je trochu z cesty. Já sám mám mechanické i klasické membrany a střídám to, hlavně kvůli točení videí. Taky většina lidí, co znám, tak má membranovou a více jim vyhovuje než ta mechanická. Je to věc osobní preference, pokud tobě nevyhovuje, OK, ale neznamená to, že membranové klasnice sú špatné. Myška rozhodne tak špatný tracing, jak popisuješ, nemá. Chyba bude niekde inde, možno v nastavení nebo v tobie. Kamo, gamer, toto nemôžeš. Gamer, toto nemôžeš povedať, že v čavovi je chyba. Ale je to taký najlevnejší položka ze setu 400 korun, ale i přesto toho nabízí fakt hodne, však si to i ty pochválil. Sluchátka sú taky hodne o stylu, niekomu sa nelíbí, že sú väčšie, niekomu zase ne. Sám osobne taky preferuj menšie, ale chteli ísť sme nieco lepšího. Títo mají 50 mm neniče, hraj dobře na to, kolik stojí. Mikrofón je fajn a ovládanie na kabelu sem vždy na sluchátkach chtěl mít, celkem přes 50 hodnocení na Eurocem měli 94%. Áno, celý set by mohol byť niekoľk drahšie, ale to sme nechteli. Cieľ bylo niečo dostupného, co nezrujnuje peňaženku a je to naše první skúsenosť s niečím takovým. Proto i spojení s značkou, ktoré delá cenové dostupné príslušenství a navíc na tom není žiadna príražka oproti klasické série Yankee Shadow, ale tá naša série je limitovaná a z feedbacku lidí, co si kúpili, sme spokojení. Pokud niekto hraje hodne profi, tak si tohle pořídí spíš ako match, nebo rovnou šáhne po veciach zamerané na profi hraní, ale to je tak u všeho. Ať už deláš cokoliv mimo hraní, ale vybavenie nekoupí skill. To platí tak obecne na vše. Akože ja chápem pointu, ale nemôžeš povedať čavovi, že v ňom je chyba, ty koko. To je strašné. Môj názor je také, že ten set je mířený na deti, pretože im je jedno, co to bude polofunkčný senzor, hlavne, že to svítie, má to lovo kjoga. Ha, tak tieto dvojcečná zbraň, chápeš? V našom prípade s tou myškou, ale čo sme robili, my sme ju proste skúšali, však kto ste chodili na streamy, tak viete, že proste som tu mal niekoľko verzií a vždycky sme ju proste nejako poslali späť a napísali sme k tomu pripomienku, že lepší senzor potrebujeme, alebo niečo, mali sme aj ja tu mám ešte tú nedierkovanú. Toto je úplne prvá verzia Alečova myšky. Jo? Haló? Prečo mi odjebal kameru? Ja som tam pichol tú myš a odjebal mi kameru. Toto bola úplne prvá verzia Alečova myšky. Vidíte, že som ju aj trošku doklikal, hen jak som ju došuchal. Proste reálne som ju používal, hej? Tvarovo veľmi fajn, pripomína mi trošku Dedaderku, ale bola úplne na p***u, čo sa týka senzoru. Tieto, vidíte tieto one? Horná gumička, čo ti má akože velice klzať po stole, pozrite sa, že už sa z nej normálne odjebal kus. A druhá vec je skurva ťažká, kámo. Počkajte, to je b***. Takže nič, ľudia hovorili, že chcú proste ľahšie, tak sme išli na ten dierkovaný dizajn. Došiel ten dierkovaný dizajn, ktorý síce bol ľahší, aj kvalitnejšie boli urobené tie gumičky a pičoviny. Senzor bol na p***. Keď ste hrali CS-ko a robili ste flickshoty, tak to proste je b***. Tomu senzoru, hej, čiže sme to poslali zase naspäť, takto sme s tým robili. A tunak si mal proste už nejaké tie veci, ktoré si iba proste obrendoval. Čo je akože normálne, tak sa robí merch, hej, akože v konečnom dôsledku aj tá moja myška je v podstate obrendovaná myš, čo už existuje, ale zase sú tam nejaké custom prvky, hej, ten senzor je tam iný, to logo je tam proste urobené custom naletkované, hej, a tak ďalej. Čiže ja mám skôr pocit, že túto chaloši, možno z toho KG, alebo jak sa volajú, či čo sú to, proste iba nevyskúšali tie veci predtým, alebo čo. Lebo toto mi skôr príde, že Jenky došlo, hoši, robím vám customku, vy to vypromujete, dostanete poď z predaja. Let's fucking go. A oni že ok. Mal si dať guličku a nie senzor? True. Trochu sa obávam, že začneš vojnu s gamerov Minecraft komunitou. Pozri sa. Gamer, verím tomu, že proste Jenky pozná. Však Jenky je tu dlho. Keby robili vyslovene na p*** veci, tak si to nikto nekupuje. Hej? Určite veľa robí to, že na tomto sú proste capnuté ich logo a ksichty a proste decka si to pokúpia. Ale tie veci nemusia byť vyslovene zlé. Je vidno, že to je proste budget option. Hej? Ale proste sú za tú cenu určite veci, ktoré ti dajú inú kvalitu. Veľa robí tá príražka youtuberská. Však zober si, že tú našu myšku, keby si niekto vyrába sám doma na kolene, tak za tej časti ho možno stojí, ja neviem, 15, 16, 17 eur. Dajme tomu, hej? S tými ledkami, s tým iným senzorom, s tým káblikom a tak ďalej. Jasné, že proste by si to vyrobil na kolene lacnejšie. Ale ide o to, že jednak, treba to sem doniesť, hej? Keď si to už obrenduješ, tak si tam dáš nejakú príražku, pretože je to proste tvoj podpis a ty
Hej, chceš aj mať z toho nejaký profit, prečo by si to v podstate potom dával do toho celý rok úsilia, keď na tom nechceš profit viac ako rok. Takto minulý rok sme začali, čiže povedzme, že 13 mesiacov nám to trvalo, kým sme to dali von. Chápeš, to je proste normálne. Ja si schválne pozriem to Geekboyové video. Klávesnice na první pohled vypadá docela zajímavě, takovej futuristický lomeno herní design. Líbí se mi, že tady máme český layout, což stále dneska spoustu lidí ocení. Strašně mi připomíná to jedno, co jsem ale já. Počkaj, idem pozrieť, ja to tu niekde mám. Trošku zasratá, ale vyzerá veľmi podobne s tým, že tam máš proste... Á, Evolved. No a kámo, jakú som už zasratú na to, čo som k***t? bože, toto nie, chlapci moji. Oh my god, this brings me back. To boli setupy, chlapci a devčence. Nie dneska nejaké vaše one. Ja už v 2015 som udával trend. No chlapci, toto som hneď one Apple kvalitu produkčnú. Tunak hneď som to proste vzdvihol na úplný level, chlapci. Pretože z webky prišla zrkadlovka, nerobkaj. A to bolo ani nepol roka na to. Vaša zásluha niekto. Chlapci, jaký obraz, nerobinkaj. Aj bože. Hej, ako vojí. Kámo, nerobinkaj. Chlapci, hneď Evolved klávesnica vymienená za K70 od Crozeru, hneď tunak Logitech dodnes, chlapci, ideš proste veci, Logitechácka makroklávesnička na Vovko, pretože tvoj boj 14 rokov vo Vovku. Nerobkaj, áno, vedľa toho Death Note, keď ti nejaký týpek napísal, že kto pl, hneď si ho tam napísal, keď v lolku, niekto hneď dával, kto pl, 5S-ko iPhone-ik, len taký fukot, ani sa nebávme, chlapci a dievčence. Ale ak vám hovorím, to, že máš pekný setup, stále z teba nerobí dobrého youtubera, čekujte, aký som nudný. Tak robím aj veci do školy a docela často spájam Illustrator a Photoshop, takže na jednom... Kámo, kto sa ťa pýtal? Ja som fakt bol nudný ako... V niečom mal ako pravdu, boys. Chlapci, nerobinka, ja som tu už mal vybavené profily, keď som hral Modern Warfare 2, tak tam bol iný profilček na lolko. Ja som bol proste galakticky inde. Chlapci, pozor! Obrovskú škálu hier má vlastné farebné mody. Okrem toho, že si Gogo kúpil byt v lukratívnej časti Bratislavy... Chlapci, ja som mal dual PC setup ešte predtým, jak to bolo cool. ...sa nachádza. Chápeš? Ježiš, to je epic. No každopádne, poďme sa vrátiť k tomu, Jenky. Prisám p***ču, ty k***o. Kámo, čom na to, to je legit ona. Čo ti je p***? To je presne tá, čo sme nedali von. No dobre, úplne jednak jednej ne, lebo keď sa pozriete na ten bočný plast, hej, tak je trošku iný dizajn, ale core je takmer rovnaký. Ešte aj vlastne táto sekcia je iná, ale core je úplne rovnaký. No, buďme k sebe úprimní, s našou myškou mu to išlo lepšie. Je hrozne neprecizní. No to je ten senzor možno, ten istý, čo sme mali v tejto. Preto som to nechcel, že to flikovanie bolo úplne p***či. Ale iba možno, ne? Nehovorím, že to tak je. Je akože cena fasa, ale vieš, tak nevydrží to asi, ne? Dobre, idem si prečítať tú odpoveď od Geekboya. Ahoj, chtel bych ti podiekovať, že ses ako jediný z recenzií KG podrobne vyjadril. Uznám, že niektoré závery byli možno až príliš dramatické, ale v výsledku si za celým vyhodnocením stojí. Celým zhodnocením stojím. Herní myš byla opravdu špatná, nejsem jediný, kto měl takú stejnou skúsenosť. Stačí proste pročísť recenze na Alze. Je tam zvláštny polling rate nebo iný problém? No však to sme mali aj hentou, je dosť možno, že fakt to je proste rovnaký ten senzor. Ja hodnotím reálnu skúsenosť oproti iným herním myši, napríklad nedávno vydané myši Alecha od Ukloka, Logitech G102, CZC Headhunter, je to opravdu propadák. Ale to som radšej vôbec neskúšel end-to-end odezvu. Z herní klávesnici souhlasím, není potreba vždy mechanika, zvláště pokud chce človek ušetřit, ale hráče by určite měli vedieť, že membrané klávesnice sú už dneska spíše prešitek a pro hraní nejsou vhodné. Pro tichost existují silent spínače. Každému doporučuji si připlatit za mechaniku, kvalitní membranovky se prodávají až za výrazně vyšší cenu a tam už pak těžko konkurují mechanickým klávesnicím. Upřímně gameře dostal jsem prohnutou klávesnici, polofunkční senzor a jediné, co mi přišlo fajn, byly sluchatka, i ty ale působí dost lacině. Ty bys něco takového na mém místě doporučil? Tohle video nevzniklo z důvodu, aby pošpinilo tebe k krů nebo značku Jinky. Já dělám recenze na produkty, které jsou aktuálně zajímavé a informují diváky. Zase produkt platí nebo není platí pořídit. A když mi na mail přistála zpráva od zaměstnance, že Jenky KG je sbírka pár produktů, které zrovna ležely skladem, udělalo se mi
udělalo se jim hezké balení a šlo se prodávat, tak jsem se tu chtěl podívat trochu víc na zobek. Ty vole, to fakt. Pokud doděláte nový set a bude kvalitnější, moc rád otestuji a po případě doporučím. Aktuální set je ale za mě obrovský zklamání a myslím, že do budoucna zvládnete lépe. Věřím vám, že mě je... Okay. No a vy jste vravili, že u Checklouda mali nějakou debatu, hej? První věc pro lidi, kteří píšou, že jsem ublíženej. No jasně, jsem ublíženej. Vadí mi ten, pěkně. Název, to pojmenování vlastně celého setu a zahození kompletně toho celého setu. Prostě, že to je jako tak špatný. Když se podíváš na recenze, nechci říkat, že ten set je dokonalý. Jo, dokonalý není. Okay. Ale když se podíváš na recenze, buď to toho našeho setu, anebo když si otevřeš Yankee Shadow, když napíšeš, což jsou vlastně jako by ty produkty, my jsme udělali jenom limitovaný, že jsme tomu propůjčili to logo. Jo, takže to je, akorát, něco... je to akorát brand toho produktu teda. Okay. Jo, proto to je limitovaný, tak jsme to vlastně i prezentovali na videích, na Instagramu, že jsme říkali, že to je prostě limitovaný náma, proto je tam i ta vlastně speciální krabice. Že oni nemali s vývojem nic společné, prostě boys, oni to iba byli tam svoju nálepku dát si. Udělat jako set, který bude cenově dostupný, což jsem si myslel, že bude lepší nápad, ale zase se dostaneš do toho, že jsou tady dva typy právě jako těch lidí. Jedna skupina ti řekne, že je mnohem lepší jako udělat ten set několikanásobně dražší a kvalitnější a druhá skupina lidí ocení jako ten poměr jako cena výkon. A na základě toho, že znám i hodně lidí, kteří mají třeba tu klávesnici a jsou to i někteří youtubeři, nebudu zmiňovat, a když asi by jim to nevadilo, tak používají třeba na kaši, používá tu klávesnici roky. Jasně. Jo, po nějakém čase ji prostě rozbije, nevím, jak se mu to podaří, nebo že si prostě koupí novou, že už jí má třeba vohmatanou nebo něco. Ale to je prostě věc, že to potřebuje vždycky po pár letech to umastíš, vohmatáš prostě, když na tom jako hraješ a podobně. Takže jsme prostě chtěli udělat nějaký jako set, který bude prostě dobrý za ty peníze. No pozor, přesně jako DJ Popí, že podle mě... herný setup, podľa mňa herné periférie majú nasledovnú dôležitosť, hej? Na spodku reťazca máš podľa mňa klávesnicu. Hej, bavíme sa, klávesnica, myška, slúchadka. Na spodku reťazca máš klávesnicu, to máš asi jedno. To je podľa mňa vec, na ktorej môžeš ušetriť najviac peňazí. To je klávesnice, podľa mňa. Hej, podľa mňa klávesnica nie je až tak essential na dobrý zážitok z hry. Potom podľa mňa máš slúchadka, pretože dobrý zvuk v kompetitívnych hrách proste potrebuješ. Či už je to Counter-Strike, je to strieľačky in general a kľudne aj ináč aj nejaké RTSky, RPGčky a tak ďalej, proste potrebuješ mať dobrý zvuk. Čiže strednú dôležitosť by som dával na slúchadka. A alfa a omega PC gamingu je vždy myška. A pokiaľ v hentom sete je tá myš na p***u, tak ja verím tomu, že veľa ľudí majú pre seba ten celý set do jebany, ne? No povedz mi vy, chápeš, darmo je tá klávesnica po Čike, zbytok toho setu je garb. Teď se koukám, že ty sluchátka stojí 800, tam ještě stojí 4 kila a ta klávesnice stojí 600, takže to vlastně jako odpovídá ceně toho setu. Jo, není tam, no. Není tam žádná přirážka, jak určitý jako lidi psali, že to máme já nevím kolik a že na tady tý jako spolupráci nějak jako hodně rangeujeme, to vůbec není pravda. Mám spolupráce, za který mám jako mnohem, opravdu jako mnohem víc peněz a podobné věci, takže... A podle mě skoro išlo tu prestiž, že si můžu povedať chalaši, že mám aj svoje gaming věci, boys, let's go. No, za 15 euro, hej? Za 15 euro máš prostě myšku, která jebe senzor. Pridáš tomu 10 euro, boys. Nerobka, aj nějaká dobrá myš, že si ježišma. No ja to vidím skôr tak, že toto je iba veľké promo pre Yankee, vieš. To není nikoho. Kešovica, to je proste public stand pre Yankee. Že majú s nimi proste set. Nikto z toho nevykešuje nejaké extra veľké peniaze. Jedine z toho, viete, kto z toho najviac vykešoval? Geekboy, lebo tam dostal 100 000 pozretí na to. Oh, legenda. Norve, MVP večera, dámy a páni, Geekboy. Pozri sa, on môže obhajovať koľko chce, ja chápem, že gamer to nemyslel, takže idem si ujebať fanúšikov, aby dostali na p***u myšky a kla... Vôbec proste, on sa podpísal po ten produkt, lebo on to prišlo ako cool idea asi, alebo čo. Vieš tam dôsledku všetkým asi, ktorí majú viac ako jednociferné IQ dojde, že išlo čisto o promo pre Yankee, že aha, my robíme s gamerom a s týmito chalošmi, hej? To je proste jasné. Toto je scenár v hlave, čo mne sa nejako zmanifestoval, keď nad týmto rozmýšľam. Došlo Yankee za gamerom, hej, akože jasné, že za ostatnými, ale dojde Yankee za gamerom. Kámo, máme tu tento set, chceli by sme tvoj ksicht na tom, dá sa? A on iba,
Ukáž recenzie, čo píšu ľudia o tej klávesnici. Klávesnicu chvália celkom. No dobre, ukáž myšku. A akože, no aspoň je lacná, no však a čo. Veď aspoň decka budú mať radosť. Ukáž sluchatka. A tak tie majú dobrý mikrak asi a sluchatka ako také sú celkom fasa, len sú lacné. Dobre, no však čo už, aspoň budú mať dobré darčeky decka. Let's go, vieš. A vítaj backlash proste, no čo ti k tomu poviem. Človek, čo si ten set kúpi, by mal vedieť, čo kúpuje predtým, ako vidí proste GameRox ich na tom nalepený. To je celé. A to platí o každom nejakom influencer bundli hociakého produktu. To, že je na tom ksicht influencera, neznamená, že to je lepší produkt ako normálne je. U gamera to úplne chápem, prečo do toho išiel. Proste je dosť možné, že keby mňa oslovili, tak by som, a ja by som asi do toho nešiel, lebo ja by som si asi fakt najprv vyskúšal tie produkty. Ale chápem, prečo do toho išiel proste. Na tvojej myšce ksicht nemá, že stejne po hrobka, ale to je ten rozdiel. Oni zobrali myšku, čo už existuje, predáva sa a dali na to svoju nálepku proste. Čiže pokiaľ tá myška bola v pôvodnom znení na kod, tak to, že na ňu dáš ksicht, ju neopraví. My sme tu tak reálne testovali, ja tu mám asi 5 modelov, rôzne po kancli, dokonca jeden má ešte Roman doma a Lenka majú doma, ktoré proste som testoval behom tohto roka a za každým som dal pripomienku. A táto je ťažká, to je p***ovinka, dáme tam tie dierkované, to majú ľudia radi ten dizajn, plus je to ľahšie a dáme tam iný senzor, pretože ten senzor bol kód, chápeš? A proste all in all sme to vybalancovali tak, že ubrali sme napríklad na kvalite kábla, pretože tým káblom nemáš čo robiť, kód. Ten kábel máš pichnúť do kompu a nechať ho tak. Keď nejaké decko bude ten kábel žužľať, dobre, dojebe sa ti. Ale je tam proste lacnejší kábel, tým pádom tam iž nemusí stať 30 eur, môže stať 28, dajme tomu. Ukáž, ešte kde to môžeme kátnuť, ako? A išli sme. Zoberieme teda myšku, ktorá nemá software, že si môžeš rovno na povrchu myšky nastavovať RGBčko. O, kokos, 28, máme 23 euro, či 25 euro. Boom, let's fucking go, chápeš? O to ide, že v tomto prípade my sme behom 13 mesiacov, či koľko, skúšali tú myš. Hej, ja som tu s ňou hrával, doma som mal druhú tú istú, skúšal som, testoval som, čo bolo na kod sa to proste, hej, gamer proste zobral myš, čo už bola na kod a je tam ksik. Ja verím tomu, že proste z pohľadu gamera išlo hlavne o prestíž záležitosť. Že aha, máme svoj setík. Z tohto, čo som ja zistil, tak proste sluchatka sú OK-ish, pokiaľ chceš ušetriť, klávesnica, prečo ne? Má RGBčko, má, funguje, bodka čiarka, hotovo. Tam je podľa mňa vec, ktorá ťa naozaj sklame, keď si kúpiš ten set, vieš. Mňa napríklad preto, toto je vec, toto tu ešte dropne. Mňa preto strašne sral ten PewDiePie s***vený setup, s ktorým som sa tu j***al. Koľko sme s ním hrali? Asi 3 čtvrte roka. Viete prečo? Počúvajte ma. Že normálne tá klávesnica je pogerz jak hovado. PewDiePieova klávesnica je skvelá vec. Metallic konštrukcia, mechanická, RGBčko, ešte aj bluetoothová. Po p***i. Tá jeho skúrená myška. Ja ti hovorím, ja normálne dám ruku do ohňa, že ale čau myška je lepšia ako tento 60 eurový garbič. To ti normálne hovorím. Akože nehnevajte sa na mňa, ja som veľký PewDiePie fanboy, ale zase, toto je myška, čo už existovala, on si iba obrendoval. Čiže, rozumieš, podobná situácia. Tá myš stojí proste za kot.